Zdravím vás kamaráti, dneska vás vítam opäť pri novom videu. Dneska som si hovoril, lebo bol som vo Woodland Mansionu, to som mal mapu, som kúpil od Villagera. Potom tu mám toto zlaté jablko. Toto enchantované zlaté jablko, to som našiel normálne tak. A potom tu mám, už som začal naplňať, toto som tam všetko našiel. A ešte som chcel urobiť tieto plošiny, vidím. A teraz som sa na to vrhol, preto tu mám toto. A mám tu ešte toto. Blaze Rod. Ale to budem na zabíjanie Enderdraka, ešte som to furt nezabil, keď mám tak dobrý armor. Nikdy to nestihnem. Urobím tieto dve. 17 ich tam vrátim. Neviem, na čo mi to bude. Kde to? Ja to mám furt hore, jajda. A ešte som vám chcel povedať, že som si urobil nový trojzubec, hneď mi z prvého padol, lebo ja mám ten looting na meči. A zase som si zmenil toto, tuto. Že už tu mám tú šípku a ten krížik alebo plusko. Jak to mám povedať? A čo, ja už to celý čas mám? Tu dám ešte dve. Ježiš, ja tu nemám tento netherwart. To je chyba. Pozrite, či nejaký nemám v čestke, potom pôjdem keď tak naťažiť, ale poviem si, že nie. Netherwart tu určite nemám. Ale to je jedno, ja si pôjdem naťažiť túto ender čestke. No, ja tak dám powder, ale to mi najnež, lebo už mám. Takže ja to strihnem. Dobre, už mám netherwart. 11. A už idem hore. To tam pripraviť. Strašne vydáva hungru. To sa nedá zjesť. OK. Kde držím to, ale to sa nedá si zjesť. Na čo som robil tento shulker box? Nič tam není. A to je jedno. Jedlo nejaké nemám. Teraz nechce sa mi fakt chodiť pre jedlo. Čo zjem, čo je to také zbytočné. Golden carrot nechcem jesť. Alebo dám si nejaké golden carrot. Op. Tak, jednu dám naspäť. Normálnu karot zjem. Ne. To sa nedá. Karot sa nedá zjesť. Aha, tak. Tak, dám ju naspäť. A teraz idem robiť, teraz nie. Teraz musím ísť hore. Rýchlo trojzubec. Už som dobrý v hádzaní water bucketov, lebo tu mám tú šípku a to mi vždy označuje ten bok. Trochu to tak rozsvieti, že idem to trochu vidieť. A to není nič nové, to je len taká blbosť. Menšia. Idem tam. Takže budem to v tomto robiť, to je plné tak. Netherwart a tieto glass, toto. Na to ešte zabudám furt. Ja som úplný hlupák. No nie som hlupák, ale mám sand. Čo mi stačí? 8x určite bude stačiť. A uhlie tam dúfam mám. Len tak podpálim toto lopatou. To by som nikdy neurobil. Aj tak to sa ani nedá. Okay. To je block of coal. No to som mokrý. Teda aj neviem na čo je. Som ešte nič nevypekal. Keď ste videli minulé video 3 command bloky, tak to je moc zaujímavé. Tak si radšej pozrite. Tam sa vysvetlila, čo je to command block a vlastne také blbosti. No klás. A ja chcem urobiť... Ale počkaj, ten nedáva zmysel. Rýchlo. Blast. A dáva to zmysel, ale... Nie taký, ale...
Aby sa to sklo by sa zrobiť z jedného. Voda je tu. Po ruke. To nejde. Ja som počul na YouTube, že to by sa fakt malo vypustiť. Že ja to robím pomocou takého triku, že škarčujem dom, to je hrozné, čo robím? Fú, čo to robím? Bahno. To som trochu pokazil, to je jedno. Čiže tam bolo ešte 6 skla, už by to malo byť všetko vypečené, veď ich tam bolo, ale to je úplne jedno. Tu je 3 glas toto blbostičky a 3 plus 3 je 6 a to mi nevychádza stále, lebo ale keď robíte toto, keď si to kliknete na hlinu, tak sa stane najškarčí asi blok blok v celom Minecrafte, to má tieto bahno. Ak sa mi to nepáči, čo to dá 21 update. Ale musím to nejak urobiť. Seba pozor, či natáčam. Dobrý formát. Čo? What? Nič. Hop. Dám tam netherwart. A to bude druhá marka. Hop. Ešte trochu netherwartu. 5, do každého dám 5 netherwartu. Toto sa urobí. Sem zatiaľ hodím. Čo som zabudol? Asi tuším ten melón. Tam ide vždy prvý. No rýchlo. Nemám, ja to nechcem čakať už na tieto blbosť. Pomalé, ja to nemôžem. Tak. Mením nie 9 melónov, 1 melón. Tak. A mám Potion of Instant. A to tak mám pár drevmi na niečo som úplne blbo vyťahoval z česky, takže op! Úplne najhroznejší item. Úplne blbo som to robil, ale no to dám do česky, nemám problém to urobiť. A dám to tam 11. Mám ešte ma strašne malo itemov, mám tu silk, toto je fortune a tu sa, aha, to je tam, nevidel. Už som si myslel, že ju nemám, ale mám celý čas ju. Už by to všetko malo byť. No, potion of instant. Hop. A glowstone. Tak, už sa to robí. Ďalšie instant daily. Toto skôr rýchlo než a ja som v tomto dieli chcel dokončiť aj túto. Nech stola Česku. A rýchlo naplním tento. To je Instant Help 2 Potion. A tu už je to tiež na 100%, áno. A nikdy nehovorte na 100%, banka z nás to, lebo keď pôjdete na 1 000 000, tak sa vám to nestane. Snažím sa na 1 000 000% a celé to pokazím. Tak to radšej nerobím, taký trik maličký, hovorím. A okej. Toto možno potom doplním ešte. Toto ešte 3 by sa hodili, ale to urobím asi na budúce, lebo teraz aj na budúce to všetko úplne dokončím, lebo toto video bude veľmi krátke. Ja ako som začal robiť hodinové videá a také. A polhodinové a nejaké také. To nie je také, ne. To je také 10 alebo 23 minútové. To nie je nič, len také. A posediečka, nič, to je nič. A dobre.
Máte, že nejaké drevo, to sa mi nechce robiť. A potom si pozriem v komentáre, koľko pokusov ste mi dali. Keď jeden, tak moc nevidie na ten ďalší plán. Keď jeden, tak mi to nevidie na plán proste. Ja sa zabijem proste a pôjdem od znova hrať. Keď dáte jeden pokus. No to sa možno nebude ani počítať, lebo to som robil na schvál. Bude sa to počítať, všetko sa počíta. To je jedno teraz. Nepotrebujem čest. Na čo padol? Ja som... Ajajaj. Ja to možno urobím na budúce, na to už nemám. Mám iba 8 piesku, mne to je jedno, ja idem robiť. Toto nebudem robiť dnes v tomto dieli. To urobím hneď na budúce. Hneď tento deň, ale... Dlho som netočil videjko. 6 dní. Si nechal tak, lebo som nemal na to čas. Ale nejaké drevo si idem naťažiť proste. Niečo musí mať, nejaké drevo, aspoň niečo. A laguje sa to, okej. Tak. Päť logov. Není. Urobím ďalší takto sek stromu, hop. Useknem celý strom. Takto. Urobím nejaké drevo, lebo doma nemám žiadne. To sú moje posledné 40 dreva. Idem rýchlo naťažiť nejaký piesok. A posledných 29 rachetli. Ja tu musím urobiť farmu na sugarcane, alebo čo? Gunpowder. Mám, veľa, ale toto nemám moc sugarcane. Niečo. Čo predávaš? Chceme dať, zabudol sa z doma. Ajajaj. To nech oslobodím kamarátov. Oslobodím ich. To už je jedno, keď som s nimi obchodoval, nie je to jedno náhodou. Chcem vedieť potom, kde bývajú. Odhalím ich a potom toto. Ja som vyšiel asi pre železo zabiť Iron Golema. Bam, bam, bam. Ani neviem, čo som sem vyšiel. Aha, ťažiť piesok. Však to ani žiadny piesok naokolo není. No. OK. Dobre. Urobil som asi chybu. Tak. Sekam. Tak. Dobre. Hop. Zoberieme piesok. Tak, mám všetko. 43 piesku, to by mohlo úplne že stačiť. Potom si pôjdem opraviť nástroj, niečo tu stávam pre vás nejaké prekvapko. Dúfam, že sa tam nič nespavnuje. Lebo je to presne tu. Také niečo menšie proste. Proste tam je niečo proste. To, čo bude prekvapko v ďalšom dieli. Kde dostávam hentú čestku a ostatné veci. Dobre, to dám do pece. To sa tu furt vypeká, aj to je ten blok uhlia, tak to sa jasné, že budem dlhšie vypekať. Ja potrebujem na vypečenie iba tak strašne malo. Dnesko tak 3. Prvé. Druhé. Posledné, tretie. 3, 2, 1. Tak. To odložím, to čestky. Úplne som vrátil, keby. Tak. Strašne malo mám tohto gravel.
Koľkokrát mám gravel? To je dosť, ale ne až tak úplne. Počkaj, ja mám 5 skla, som úplne hlúpak. Ja som zabudol, že mám 2. To je jedno. Hore. Idem hore. A mám to. Sa budú asi vykraftiť. Čo? Tak. Aj, voda je zase dole. Tu som mohol položiť automaticky, a to sa nerobí nechce. Pôjdem proste sem. Idem sem. A to ten Brewing som nemohol dať aj sem dole, no. Trochu chýba. To je jedno. Sa sústrediť, lebo ja tu padám. No teraz to pôjde rýchlejšie, lebo na schodoch sa vždy rýchlejšie ide, vidíte. Aha, tu mám čestku s lapisom a tak. Budú veľmi minulý dobrý enchant Impaling 5. Potom ten trident mohol oenchantovať, kde je to. A potom vám radím na luxi nedávať mending, keď tak unbreaking. No ak si proste nedávate mending, tak to chcem povedať. Radšej si tam dajte infinity než mending, lebo mending a infinity naraz nejde dať. To asi viete. Takže dajte si tam radšej infinity než mending. Mending, máte tam unbreaking, to by vám malo veľmi stačiť. A rýchlo, ja chcem dať to. Moje to video tak 20 minútové alebo nejak tak. Regeneration sa robí na... Robím ešte regeneration potiony a môžem končiť už. Tak by som robil ešte dlhšie. A to stačilo iba jeden táto blbosť. Tak. Tu strenčku tastáme. Toto mi je trochu na nič. Regeneration. Alebo není. No, na nič mi na tomto ostrove resistance. Ale moc není. Jumbo som ešte tam také blbé na tom. Ale to je jedno. Tak rýchlo som vyhľadal. To nemyslíš vážne ako čo. Hopper. Oak planks. Ak mám dať sem dole, ja som úplný. Ja neviem, čo mi je dneska. Tak som nejaký unavený asi. Neviem trafiť toto, neviem otvoriť ani shulker box. Hop. Ešte 3 regeneration potiony. Zlaté jablka. A regeneration potiony. To asi viete, ako sa robia. To potrebujem iba 3, tak jeden glas. Potrebujem, to je všetko. Tak, jeden. Za chvíľku už končím s týmto videom. To je tak kratšie videjko. Rýchlo a už ideme. Už tu idem. Dobre, to už je polka. Len za chvíľku vypečené. Že to ešte vydrží. Ešte chvíľku. Nech to vydrží. Dobre, už to vydržalo. 3-krát to vykraftím. Potom toto upravím tu dole, lebo vidíte, tu je mat. Sa mi to nepáči.
A rýchlo. Takže idem pre tie slzy Gast. Dobre, to bolo veľmi rýchlo, ani jeden hunger sa mi neubral. Veľmi rýchlo to bolo, ani jeden hunger sa mi neubral. Takže rýchlo hore, neviem, na čo som to opakoval dvakrát. Rýchlo. Ja chcem umrieť od hladu už asi. No už na to asi spomalí za chvíľu. Tu keď tam niečo. Čo mi nemusí zaujímať. Potom tam dám toto a potom vyriešenie a potom dám ešte glowstone regeneration 2. No. Enchantované zlaté jabko vám dáva regeneration 5, čo je veľmi OP, ešte k tomu resistance, to neviem, resistance, tak 4 a je to veľmi OP. Vyzerá to, keby ste boli aj tak nesmrteľní. A poison a slowness vás už, poison vítr, to už nikdy nezastaví, lebo poison a vítr dokopy, to je legendárny damage. Vítr ťa môže zabiť, to nie je jak poison, že ti ostane jedno srdiečko. Potion of Regeneration na 45 dlhšie. Ja idem ešte dole pre Redstone. Kde je Redstone? Rýchlo musím niekde nájsť. Redstone ten by mal byť v tejto čestke. Možno tam nejaký mám. 12 Redstone. Mne stačí jeden. No možno aj 2. Pre tu zoberiem 2. Keď nemám 12, tak berem radšej 2. Lebo to s týmto sa dá urobiť 3-krát, že na 8 minút sa to dá urobiť regeneration, ale to mi je na nič. To mi je veľmi, ale regeneration 2 na 22 sekúnd. To nedá. Dobre. Zbytočne som to všetko bral. Idem si to odložiť, lebo ja som za chvíľku mŕtvý. Rýchlo, 1, 2, 3, 1, 2, 3 a jeden hunger mi zostane. A ten na belom. Ešte jeden hunger, ešte 2 hungry. Dole. A regeneration potiony. Môj healovací shulker box už odteraz nosím u seba. Tak. Plný shulker box je hotový. A to je všetko. Jeden shulker box mi stačí a potom môžem urobiť ten bojovci, kde budem mať také rôzne strenčky, fire resist a také night vision. Dobre, to sú dobré potiony. Dobre, to rýchlo idem všetko odložiť. Redstone by bol na nič. Všetko odložím do dôležitej čestky, kde sú také nubské veci trošku. Nechcem ich urážať. Mne stačila dokonca jedna slza. Ups. Zbytočné. Toto môžem dať venty. Toto mi je na nič, čo nevyhodí do mora. Drevo. Dobre, ich toto celé. Usporiadam pekne. Divné, že je furt deň. Celý deň som toto stihol, to je veľmi divné. Tak, môžem mať do mora to. A to je všetko. To je môj koš, morhe. Možno to ani není more, to je niečo nejaké Minecraftové územie, nejaká Minecraftová blbosť určite. Tak. Hop. Do mora. S tým Minecraftovej blbosť. Na budúce toto čestku robím a potom... What? Ja levitujem? Ja mám kreatívu, alebo čo? Ja nemám kreatívu, ja nepodvádzam. Čo je s tým? Tak si upravím Minecraft, to je taký glitch. Môžete využiť vy. Mám elitru, durabilita, iba trošku. Je dole, keď máte unbreaking a mending. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Ja levitujem. What? To je najlepšie, čo som... Toto... Ja sa neviem dostať domov, ale... Počkaj, ale ja furt skáčem, mám nejaký autojump? Čo mám? Ja to neviem zastaviť. Počkaj, to strihnem rýchlo. Už to prestalo. Dobre. Keď sa hýbem, tak to všetko ide.
Ja to strihnem, ja sa idem pozrieť, lebo keď sa hýbem, to veľmi ide. To ide, keď sa hýbem. Dobre, mal som autojump. Už to nepôjde. Už to môžem robiť, koľko chcem, ale už to nechcem robiť. Mal som autojump zapnutý. Mal som zapnutý autojump, proste ešte som ho nemal aktivovaný. Ja som to, že sa mi aktivuje v prostredí videa a to som nechcel. A rýchlo to idem robiť. Prostredí videa to som nechcel, aby sa to stalo. 55 hejbilov a ešte strašne veľa mám týchto armor tremov, všetky mám. Dvakrát mám, lebo to som našiel dvakrát, 6-krát. Nenašiel som ho 6-krát, ale rozmnožil som ho. Tento už sa hľadá v pyramíde. Už tento alebo tento som našiel, lebo tie sú také podobné. Tie sú tie isté, len majú iné toto. A toto to isté je tiež, len majú iné. Toto je obrázky. Toto je tiež to isté, len majú iné tie vzory tam. A toto je to isté. 4 rôzne. A rýchlo. Tuto musím ísť. Op. Tu rýchlo upravím pekne. Tak. Dobre, toto video asi tu ukončíme. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať toto tu. Op. Like. Palec hore, like. Odber a čaute.